3, 2, 1, zdraví vás Tentemen a som tu spoločne s Crafting Playom. Zdravím všechny krafákov a kraftečky, vítam z nového videa z Minecraftu. Dneska si zahrajeme Minecraft. A vlastne je to nové, je to na Xbox 360 a môžeme začať, no. Tak sa nedivte, že na tam budú pár vecí chýbať. Tak ideme na to. Ale tak nejaké sú tam aj dobré veci niektoré, ale myslím, že oproti počítaču to nemá nič naviac, že? No. Ale výkladom je to dobré. Dobre. Dobre, ne, zase... Keď Tentemen povedal zase, tak my sme raz natáčali už prvé video. Áno, ale to prvé video sme sa zaspávali v tomto blbom biome. A ty si tam mal zlé meno, takže museli sme to celé zmeniť potom. To je nevýhoda na Xboxe. Že vždycky zo začiatku dostanete jedno také blbé meno. Napríklad ja som na svojom Xbox One dostal, čo možno tiež budeme natáčať, som dostal meno, že Cardinal Ghoul. Môj kamoš potom dostal Red Pin a možno ešte ďalší kamoš, s ktorým možno budeme natáčať. Robert Cheese dostal Robert Cheese vlastne. No a vlastne teraz ten Crafting Play bude asi natáčať aj s dievčaťom. A vlastne, ale to bude nejak možno iba jedno video, že? No možno video, možno ani nič, takže nedávam... Možno to nebude, ešte tomu nedávam veľkú šancu, ale... Ale určite najviac videí budem točiť s Tentemenom, to je jasné. To je jasné. Potom možno budem točiť ešte s nejakými inými. Možno bude niekto aj youtuber, možno ne. Preslavíme ich, Ale nie, tak možno ani my zase nebudeme takí slávni, teda určite. Kde si? Nechajte sa stane slávnym ako... Ja som blízko, myslím, že som za tebou, nie? Pozri si mapu. Styky. Začnem týmito pár vecami. Počkaj, ja si zmením skin. Toto, dobre, to stačí. Ja mám svoje, že áno. Dobre. Ak by si potreboval, dám ti trochu dreva. Ja mám stack bola. Ale... Máš aj ran? No, ale poď ku mne. Ja tu mám tiež ináč jednu baňu som tu. No. Poď ku mne. Sme blízko vedľa seba. Blízko vedľa seba. Ja som biely. Takže ty si biely. Som mám kúknúť za seba a teraz by som mal tu... A, už sa vidím. Ja ne. To som pri stromčeku. Ja, čau. Mám kromp. No vidíš, ja ne. Dobre, tak a ešte napíšte do komentárov, že či by ste chceli... Kde budeme bývať a že či máme aj pesničky nejaké dávať, či to máme strihať a tak. A vyberte si akú, ktorá bude mať najviac hlasov vlastne, tak tu dáme. No, tak pred začiatok, dobre. Vždycky na začiatok. Iba vyťažíme túto baňu a potom pôjdeme preč. Mám stack. Dobrá baňa, ty vôle, daj mi ťažím túto takto, tu je toto. Čakaj, položil som krafťák. Iba mi daj mi kamenný meč, potrebujem, ja ti dám, vyčkaj. Kamenný meč? No, dobre. Ja ti dám stack ešte. Musíš mi zaplatiť, dobre. Si môžeš zaplatiť. Tu máš kamenný meč. Nezabijem ma. Neboj sa. Ja som uvednú dierky. Zhodne nejaké jedno. Ako si v tom nepodarenom videu si mi dal toto, na konci si mi nechal pol haka. Napíšte, či by ste chceli vidieť to nepodarené video, prečo budeme skákať. No vlastne, ono nebolo ani tak moc nepodarené, okrem toho, že sme mali taký blbý začiatok, ale vlastne náš Crafting Play nemal tam svoje meno, tak mu to strašne vadilo. No vidíte.
vidíte, Mám aký je to kravu, problém. urob 5, dobre. Mám jednu vlnu, kravu. Čakaj, veď, ja tu mám iron ešte. What? Fuck. Smejem si torčky trošku. Erotiky trošku. Trochu torčiek. No iba 4, ale to nevadí. Napíšte nám ešte akú hru, či by sme mohli, môžeme nejakú hru ešte vašu. Áno. Budeme točiť, Verte si, ako ale vás baví. nedávame tomu nedávame tomu veľkú šancu. Ja tomu dávam veľkú šancu. No. O, ty vole, kúkaj, čo som našiel. Ja videl som to teraz na tú obrazovku. Dobre, Ja som našiel 3 stejky a všetko. No to, to idem. Aspoň mám jedno. to je veľa. Tak 3 stejky je síce málo, ale tak A mám ešte polievky. trochu jedla nezaškodí. Mám asi 2 polievky. A ináč, koľko jedlo sa ti ubralo? Nie, ja som si trošku šetril toho dneska. Ja som moc nebehal, takže Nie, málo. 4,5. nie vôbec, nič. Ja šetrím, ja som šetrný dosť. Dosť málo. Bože. Chcel by to nájsť niečo dobré. No však ale už na začiatok, možno dole budú diamanty, potom sa možno ísť pozrieť. Aj zlato, aj To má vykop ten iron. Mám druhú ovcu. no mám aj, ale potrebujeme uhlie na torčky. Lebo tam tiež nebude tak veľa svetla dole. Ale tak chceš ju vyťažiť celú, či iba? Hento? Celú baňu, jasné. Tak ju A vyťažiť. mám ďalšiu celú. kravu. Super, konečne. Nechám tu tú torčku jednu, dobre? Nemám jedna nás nezabije. Budeš hovoriť jak X-Iron. Neviem, no tak čo, bože, no. Bože, no. Mám druhú, budem mať ešte Čo, 2 postele. iba Mám 2 postele. 4 irony. Aspoň na Deláte koľko. si predel? No, Ne. dobre. Ja Ďalší? Ja som- Jo, je ho tu dosť. No, Urob aspoň málo. 2 krumpáče, myslím. No. Vyjde, neboj sa. Neboj sa. Neboj sa o mňa, ja to zvládnem. Ja zvládnem 9. Ja zvládnem 9 veci. No, ďalšie Ty železo. nevíš, dochádza hunger bar. Ty vole, ja tu mám poriadne veľa železa, ty vole, kebyže chceš. Môžem ti požičiť, ale iba Ty, ja vidím jednu caveku. To prepadlo po ohľadu vygenerovaný svet. No, však. Myslel som, že to je o niečo lepšie. Ale lepšie ako ten predtým svet. Lebo hneď, no mali sme vedľa bažinu, čo nám, kebyže máme 3 kapitátor, by nám to dosť pomohlo vlastne, mali by sme dreva jak na svojom. A napíšte nám, či by ste chceli nekonečnú sériu, alebo iba nejaké videá. No určite nekonečne nie, musíme natáčať veľa toho, veľa. No, mám ďalšiu meso. Ty vole, tak toto nebola najväčšia baňa, keď sa neráta jen to, čo idem tam dole. Kebyže nenaťažím to uhlie, Vidíte. tak no poď dole, ideme teda ťažiť to uhlie. Jo, mám ďalší prasa. Teda toho dole. Pik. Ideme teda tam, alebo nie? Ale urob pec. A nemáš nejaké Ja potrebujem, ale na ešte, 4? no, ešte potrebujem jedno, aby sme mali 2 postele práve. Práve, že 2 potrebuješ. Ty, aké by sme krumpáč. Nie je ďalšia baňa. Ty vole, to ma mi nikto ide, to sa robí sa. Ty vole, toto poriadne slabé. Pozraj, zabijam ho, Ty či budem nie? mať cieľ, ne, nezabíjaj ho. Nezabijem. Však chudáčik. Mám jednu vlnu. No dobre, tak mám postel, poďme tam. Nemám, ešte jedna ti chýba. Ne? No, tá tvoja. 4. Aj ty máš aj čiernu vlnu, že? No, tak poďme. Takže môžeme ísť. To je A tá dám- baňa, či ide? Nie, tá vedľa vlastne. Dobre, tak nie. Tu je ešte kolo. Kde? Aha, podľa mnou. Ja už by som to mal Ja pec. už Hodíš ne- mi nejaký ja- krumpáč, zdravený, please. Drevený krompač? Dobre. No, alebo hocičo. Ne, drevený krumpáč, ne, nebudeme si umínať. Budeme namiesto uhlia používať. Áno, áno. Áno, to bude dobré, ale strašne málo to bude. Však ale nevadí, bože, no. A kde je to?
Takže, už sa mi míňa hunger bar. Ja mám jedného, to je To jedného. zjedz. Ne, 5 treba. Urob 5. Dobre. Pol hapka mi ostane. A krava. Ja si to Tak ju doplním. zobera. Ja si za ňu doplním potom trošku mäska. Trošku. Dobre. Ne, nemíňaj, aspoň upežuj si to. Creeper. To bude. Dobre, potrebujem. Bože, no mohol by si ísť, lebo ja som tu nejaký kde si? Ja som tu Kde si? uväznený. Tam v tej... Pri tej kefke. Ježiš, už je tam. Trávička. Mohol by si tu už byť. Urob aj nejakú Už čest. som tu. Aj čestku by to chcelo. Tu dole. No dobre, už idem. Už bežím. Ako pravý hrdina. Ach jaj. Hrdina nevie nájsť GPS-ku. Zober to prasa, nie? Mám zabiť dvoch. Ne, sem na to. A cukrová trstnina sa shodí. Ja už mám Máš cukrovú? 5. Ty vole, ja už tu chcem pomôcť. Bože, ja už tiež potrebujem vysniť trošku. Tam Kde vidím si? ťa. Tuto? Vidím ťa. A ja ťa vidím? Vidíš môj nick? Idem za hlasom. Ty Ty si sú... tuto pod zemou? Kde si? Stratil som tvoj nick. A Tam. tuto pod zemou? No však budeš. Kde? Ne, tam je kývka. Pozri sa. Doľava. Doľava. Doľava sem. No, A to tam. nejde naša, že? Či je? To je naša. Je to naša. Au. Už opäť, alebo daj mi krompáč. Hodím ti kamene? Hoď mi, a ja mám drevo. Ti hodím niečo. Dirt ti hodím. 4, aby si sa mohol dostať hore. Som tvoj záchranár. Dám sem torčku. Postele. Daj sa crafting, toto Hej, crafting. ty máš môj skin? To je jedno to isté. Daj mi ho. Ne. Teda, daj si iný, veď ten tvoj, tento. Čakaj, ukážem ti ho. Ne, ja viem, aký myslím, nechcem ho. No tak, ale ukážem ho aspoň ty. Bože. Daj si ho, Aj. prosím, tento si daj, tento. Tak ja som cigána, si daj. Ne. Tak niečo si proste daj, lebo tento je môj. Dobre. Máš tu posteľ teda? Tak to. Koho si dal? Jo, to isté, čo máš ty. Ale ne. No daj sem to meso. Skoro 6. A daj dobre. A drevo mi podaj. Daj mi drevo. A tú vlnu. Dal som na 3. Čo chceš? Drevo a vlnu. Na čo ti bude? Dobre, tu máš A voľno. tu jednu vlnu. A koľko dreva potrebuješ presne? 6. Dobre. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Keď som ti dal... Dokiaľ ja som ti dal všetko. Ne. Nevadí, ja ti to dám potom. Sprav čestku. A nie manželské. Nie. Dobre, tam môžeš dať. To je moje. Moje sa Potrebujem nájsť svoj strašne stolček. málo tohoto hunger baru. Nie, neostalo. Moje sa nájsť Z čoho? z mesa, lebo ja Dobre, mám strašne málo. ale nechaj mi. Toto jedno je moje. Jedno Dobre, to počkaj, si- ešte je tam niečo? Ešte 3, to sú všetko tvoje. Ja už mám plný hunger. Tu máš. Drevo? Počkaj, ja potrebujem ešte drevo, daj mi. Koľko? Neviem, počkaj. Dám ti 11. 11 bude stačiť, myslím. To je dneska. Ešte mu robím jedlo. Ja to tu stačilo málo. Golden apple. Aha, dobre. No dobre, takže čo máme? Čo? Čestku sprav... No dobre, vlastne nemám drevo. Máš tu ináč Mám 3 čest? polievka. No Tak spraň mám. zatiaľ malú. Teda 5-6 nie, no. Je tu Iron 5-6. ore. Iron orečku. No máš tu meso. To netreba, ja už mám plný hunger bar, ale dík. Ešte dám do čestky jedlo. A do keľu však musím tam dať toto. Už tam nie 5 iron potrebujeme. Ja ti ich potom dám. Ty zatiaľ niečo sprav. No čo? Poďme sa vyspať. Vlastne je noc. Však potom sa niečo upiť. Hej, ty spíš moje, no To je...
Jedno. Ja si svoju obostávam. Svoju obostávam, aby si mi do nej už nespal, lebo ty si to furt hodíš. Beriem ti Daj mi krompáč, by som chcel, ale kamenný. Dobre, čakaj. A nejaké Musím torčky. si dať toto. Iron. Máme ho 20, tak dám si všetko. Čo chceš, torčky? Dobre, dám ti 2 torčky, ktoré mám. A ešte A kamenný potom si krompáč. zober odtiaľto tam. Iron nechcem. Kameň chceš? Mám ho Iba skoro kameň, pokazený. kameň. No dobre, tak to daj mi ho aj tak. Ja zatiaľ niečo Robíš si spravím. mňa? Mám jeden leather potom na to, vieš, na knihy. Dobre, koľko máme toho? 4 ironiky. No takže nič. Netreba 8 ísť. Do čestky. Poďme, ideme tam Tam dole? dole, no. Poďme tam dole. Ale však nie, aby som tam práve ešte nešiel. Prečo? Tak sa dostaneme hore. Hore? Čiže zoberieme všetky veci. Však zoberieme si kameň, potom čo bude okolo, nie? No. Ale ešte by to Ale neberme všetky veci práve. Čo keď Dobre. umreme? Ale kamenné veci si nerob iba ironové krompáči. Jeden ironový krompáč bude stačiť. Dobre, však kebyže diamanty. Iba jeden bude stačiť. 3. Tam je ešte jedlo. Určite zober aspoň nejaké jedlo. A dosť jedla. Dobre, jeden iron krompáč. Trochu. Creeper. A čo ešte potrebujeme ešte dozadu? Alebo nechaj byť. Nie, gunpowder sa hodí. Mám gunpowder. 2. 20. Monster Hunter. Zober prasa. Dobre, takže spravím si jeden aj sebe kamenný krompáč, keby sa jeden minul. Dobre, crafting určite. Toto a kamenný Crafting. Crafting beriem, dobre. Aj pec by sa nám hodila celkom zobrať, nie? Na čo? Kebyže si vypalujeme, nie? No to zober, ale na čo si crafting? Však sa nám minie irona. 2. Koľko mám? Tak, dobre, môžeme ísť. Mohli by sme ísť, myslím. Škoda, že si to nedajú robiť batohy. Tie by sa hodili. To áno. Meč som si nespravil. Kameny stačí. Potom sa môžete hocičo spýtať, ak budete potrebovať mimo videa, teda v komentároch. Ak budete potrebovať niečo. Ale myslím, že však je to celkom ľahká hra, myslím, že by ste to mali vedieť. Nie? Ja nepochopím toho, kde to nepochopí túto hru. No. Mám Iron a Spidermana. Mám zaskočiť? Ty si to prežil túto? Ne, ja to vyššie není. Tak budem testovať? Ne, netestuj radšej. Skúsim to jumpnúť do tej vody. Ne, to nerob. Prečo? Neviem, Tak taký ako sa zlý tam- pocit. Tak ako sa tam chceme dostať? Schody. Zase ti chce ťažiť toľko kameňa? No a Dobre, môžeš začať. tým pomôžeš. Nemôžem, ale nie tak. Ale ty začať. Podľa mňa skôr lepšie by bol asi rebrík. No vidíš, tak naťažme nejaké, vlastne máme drevo, čo? Ale nie je tak. Aj stringy sa hodia, ne na luk. Na čo ešte sú dôležité stringy? Musím ísť hore. Ja mám slime. Bol? No? Odkiaľ? Našiel som na zemi. Ja aj to býva niekedy. To je dobré, že ho máme, lebo potom sticky písny sa z toho robia. Skeleton. Ináč, vieš, čo sa mi stalo? Ja som hrala dneska tutoriál a tam som mal, že tam som si craftil ohňostroje.
No, No. z Gunpowderu, áno, možno. No z Gunpowderu, presne. Ja som... Ja som si robil ohňostroj vlastne a mne tam zrazu toto. A ty kde si? Som robil ohňostroj, No, a? no a tam bolo, že